Príjemný podvečer. Vítajte na 10. prednáške z MIPKA. Máme tu na stole dve témy dnes. Viac budem rozprávať o testovaní. Ku koncu prednášky sa potom chcem dotknúť aj toho, akým systémom funguje samospráva na fitke, aby ste o tom vedeli. Testovanie je niečo, čo by malo byť vlastné každému informatikovi, programátorovi, analytikovi, hocikomu. Je to zároveň niečo, čo býva často podceňované. Mimochodom, čo sa týka spätnej väzby, spätnú väzbu dáme ku koncu prednášky, lebo opäť toho bolo kúsoček viac, tak aby mi to vyšlo, tak najskôr urobíme to, čo treba. Či je dobre. Poďme na to. Softwarové projekty zlyhávajú. Zlyhávajú dosť. Nie je to tak, že by sa každý podaril. Väčšina z nich sa nepodarí, či už tak, že vôbec nič sa nedodá, alebo sa dodá, ale je to predražené a je to neskoro. No a tie softwarové projekty môžu zlyhať plus minus z dvoch dôvodov. Prvý je taký, že netvoríme to, čo zákazník potrebuje. To znie triviálne, ale stáva sa to dosť často. A druhý dôvod je, že nepracujeme správne. Že jednoducho, možno, že aj vieme, čo ten zákazník potrebuje, ale nejdeme na to korektne, robíme chyby a tak ďalej. Tomuto sa samozrejme snažíme brániť, týmto dvom neduhom. Tomu prvému sa bránime niečím, čomu sa hovorí validácia, to znamená overovanie si, či naozaj robíme to, čo ten zákazník potrebuje, čo mimochodom nie je to isté, že to, čo nám on povie. Je to ako dôležité si uvedomiť. Čiže nestačí len ukázať, že je toto ono, alebo spýtať sa ho, treba to robiť trošku sofistikovane, čiže to je validácia. No a potom to, že či my sami robíme správne, tak to sa robí procesmi, ktoré sa označujú ako verifikácia. A tieto dva pojmy si môžete preložiť takto. Validácia to je vlastne overovanie nejakých predpokladov, účelu a tak. A verifikácia je testovanie. Čiže čokoľvek, čo smeruje k tomu, že aby sme my pracovali správne, hej, a overovaniu toho, tak to je testovanie. Dobre, čo je to testovanie softvéru? Dá sa to predstaviť viacerými spôsobmi. A prvý môže byť taký, že zisťovanie, či softvér zodpovedá špecifikácii. Hej. Čo to je špecifikácia? No špecifikácia je to, na čom sa s tým zákazníkom dohodnem, že toto ti dodám, milý zákazník, za toľko to peňazí, v takom a v takom čase. Čiže špecifikácia to je nejaký dokument, v ktorom je vymenované, že áno, bude to mať takéto funkcie, takéto tam budú možno obrazovky, takéto scenáre použitia ten softver bude mať, takéto to bude rýchle, respons bude takýto, ako teda response time. Čiže veci tohto typu sa v tej špecifikácii spíšu, a testovanie potom znamená, že my keď nejaký kúsok toho softveru vytvoríme, či už nejakého programu, alebo niečoho ešte predtým, nejakého návrhu a tak, tak vieme to voči tej špecifikácii pozrieť, či to fakt je ono. Čiže polopate, či softver robí to, čo má podľa zmluvy. Dobre. Druhý pohľad je taký, že testovanie je skrátka meranie vlastností softveru. Hej. Lebo to je to, čo je v tej špecifikácii vlastne uvedené. Aké ten softver má mať vlastnosti? Dobre. Čiže toľko nejaká definícia, alebo možno dve definície. Teraz takáto otázka, že akými spôsobmi sa vlastne dá softver testovať? A teraz, vy už ste nejaký softver aj urobili v živote, maličký, a takisto ste si ten maličký softver možno že aj nejako testovali. Že teraz mňa zaujíma vaša predstava o tom, že čo to vlastne testovanie je a akými spôsobmi sa to dá robiť. Manuálne alebo automatizovanie. Dobre. Čo ešte? Beta testing. Čo to je beta testing?
Mhm. Čiže manuálne alebo automatizovanie. Beta testing. Čiže dať to medzi ľudí, fajn. Čo ešte? O, jasné. Samozrejme. Unit testy. Čo sú to unit testy? Čiže nejaké funkcie, nejaký kód, ktorý kontroluje vlastnosti inej funkcie. Dobre. Áno, to sú tie automatizované testy, hej. Čiže áno, proste teraz urobím toto, hej, že manuálne, automatizované a unit testy hodím sem. A ten beta testing hodím sem. Pretože to robia ľudia a ľudia znamená manuálne. Integračný test. Dobre, a to je čo? Ako sa ten náš softvér správa s iným softvérom? Prípadne dá sa to predstaviť aj tak, že nejaká súčiastka nášho softvéru ako interaguje s druhou súčiastkou, hej, keď sú spolu. Dobre? Integračné testy teda píšem. Dobre, regresné. Kto už počul toto slovo, že regresný test? Dobre. Ja vysvetlím, čo sú regresné. Neskôr v prednáške. Dobre, tak skúsme ďalšie. Hej, také jednoduchšie. Nemusia to byť takéto pojmy, ktoré ste možno ešte nepočuli nikdy. Funkčná, to je čo? Keď sa jednotlivé funkcie, áno, jasné, čiže mám špecifikáciu a teraz testujem jedno, druhé, tretie. Dobre. Dobre, tak teraz inak, aby sme sa trošku rozhýbali. Existuje jeden veľmi jednoduchý spôsob testovania, ktorý ste robili už všetci. Skúšam nejaké hraničné situácie, čiže pustím si ten program, pozerám sa, čo robí, hej. Skúšam do neho proste pozadávať nejaké aj blbosti, pozerám sa, čo robí, či sa správa rovnako, ako má. Teda, či sa správa tak, ako má. Hej. Čiže testovanie nie je len nejaké, že napíšem si automatické testy, to sú aj takéto, akože manuálne prezriem, či je kód v poriadku. Hej. Ani ho pritom nepustím. Aj toto je test, hej, že zavoláte si kamoša k svojmu kódu, že čo je tu zle, sa ho spýtate a on vám to, že rovno povie, nemusel to pustiť. Hej. Rovno vám to povie. Aj to je test. Skompilovať je test. Padlo to, no niečo je zle. Hej. Spustiť to, pozrieť sa, čo sa deje. Hej. To je takisto test. Preklikať, či sa to správa, ako má. To je takisto test. Ale potom, samozrejme, hej, môžem mať nejaké automatické testy, čo sú vlastne iné programy, ktoré mi testujú ten môj program. Hej? Napíšem ich a spustím. No a potom existuje aj také, akože už trošičku šialené, hej, možno z vášho pohľadu teraz, že volá sa to, že statická analýza kódu, to sú také zase iné programčeky, ktoré sa pozerajú na to, že či v tom kóde máte pekne pomenované premenné. Normálne vám to spočíta priemernú dĺžku názvu premennej napríklad. Hej. Alebo vám to spočíta priemernú dĺžku vašej funkcie. Hej. Máte v programe 50 funkcií a on vám povie, že priemerná dĺžka je 25 riadkov a vy viete, že máte problém, pretože 25 riadkov je veľa. Hej. Aj také môžu byť testy. Dobre. Testovanie býva vo všeobecnosti podceňovaná vec v informatike. Najmä neskúsenými vývojármi. Čím je človek skúsenejší, tým viacej oceňuje výhody testovania. No a ja teraz samozrejme chápem, že vy sa ešte len učíte programovať, takže mohol by tu niekto teraz zdvihnúť ruku, že nechoďte na nás s testami, my ešte nevieme poriadne, čo je for. Hej. Môže byť, ale tu sa vám snažím povedať veci, ktoré vás budú čakať
aj neskôr v živote, hej, tak chcem, aby ste o nich vedeli, aby ste o nich tušili, aby to pre vás nebolo neskôr prekvapenie, že hups, že aj toto je súčasťou informatiky, ako to bolo prekvapením pre mňa napríklad. Mne o testoch na fakulte proste nikto nikdy neučil, nikto ma nikdy o nich nič neučil, hej. Za našich čas to proste nebolo. Takisto ten Git, hej, proste nebol. Hej, sa to neučilo. To sme sa museli naučiť sami. Hej, a bol to problém. Hej, si na to potom zvyknúť. Čiže preto tu o tých veciach hovorím. No dobre. Taký bežný príbeh o testovaní softveru vyzerá asi takto. Hej. Šéf príde a povie, že máte testovať. A vy poviete, veď jasné. Áno. A povie vám, že treba to robiť často. Vy poviete prirodzene a daj mi už pokoj. Hej. On vám to teda prikáže, aby ste to robili a vy to nebudete robiť. Lebo si poviete, že v tomto projekte to netreba. Hej. To je príliš malý projekt na to, aby tu boli nejaké testy a aj tak viem, že to funguje, tak prečo by som to testoval. Hej. Poprosí vás, že prosím, fakt to robte. Hej. A vy to aj tak nerobíte, lebo si poviete, že nemáte čas. Hej. Lebo však otestovať to znamená stratiť nejaký čas. Napísať si tie testy znamená stratiť čas. Tak on sa vám začne vyhrážať, lebo vie, hej, tak vy teda poviete, že dobre, budete to robiť, ale budete to robiť len pro forma, hej, aby sa nepovedalo, čo v praxi to znamená, že to nerobíte. Hej. Čiže aj tak ste tie testy neurobili, a veď čo? Hej. Veď to robí, čo má, dodali sme funkcionalitu, so what? No tak netestuje sa v praxi tým pádom a všetci sa tešia z toho, aký rýchly je ten vývoj. Nej? Akurát, že to vás dobehne. Nej? Zanedbanie testov vás dobehne, pretože chyby v softveri vznikajú a oni sa ohlásia väčšinou v ten najmenej vhodný moment. Nej? To je známa scéna, ak to nepoznáte, hej, proste Bill Gates išiel predstavovať Windows 98, hej, akože showcase prvýkrát a tam bum, blue screen of death, hej, počas prezentácie. Nádherná storka. No. A už minule, či predminule som rozprával, že to môže viesť akože k zlým veciam. Naozaj drahým, hej, keď zlyháva software. Čiže, treba si uvedomiť, že každý netriviálne veľký software, nehovorím o Hello World, aj keď aj tam môžu byť chyby, hej, ale proste každý netriviálne veľký software tie chyby obsahuje. A testovanie jednoducho je na to, aby sme tie chyby chytali. A keď netestujeme, tak tie chyby nechytáme. Dobre. Čiže prečo potom, keď je to také užitočné, to ľudia nerobia? Prečo jednoducho netestujú ľudia? Kvôli času. No, nejaké ďalšie? Skúsim trošku poradiť, hej, že problém je podobný ako pri klimatickej kríze, vzdelávaní, protipovodňových opatreniach, písaní dokumentácie. Áno? Lenivosť. No. Kým nenastane problém, si ho nemusíme uvedomiť. No. Blížite sa k tomu. Ešte niekto niečo? Mu to? Áno, že keď som to ešte nezažil, nemusím vedieť. No, tomu nerozumiem, že každý problém má ešte ďalšie. Fixneme jeden a potom sa pokazí ďalších 5 vecí, ktorých treba tiež fixnúť a to treba potom tiež zase ďalej. Aha, tak to áno, že tam môže byť nejaká kaskáda, že väčší problém sa mi tam skrýva, než v skutočnosti mám, áno? Že to je o moc do budúcnosti rozmýšľanie, hej? Že to je také ako, že myslenie na zadné vrátka, čo budem robiť na dôchodku a tak, áno? Sa niekto vrát... Áno? Že sa ľudia spoliehajú, že to robí niekto iný za nich. No aj to v tom trochu je, môže byť. Alebo dúfajú, že to schytá niekto iný. No, v tomto prípade nie, hej, všetci sú na tej istej lodi, áno? Ich sa to netýka, oni to majú bezchybne. Hmm. Áno, no, áno. Taký ten self-righteousness, áno? Nedostatok času a financí. Nedostatok času a financí. Dobre. Ja tie dôvody vidím asi takto, hej?
je tam potreba okamžitého úsilia a nákladov na to, aby sa ten test urobil, ale ten benefit je nie okamžitý. Hej. Toto nám ako ľuďom ide strašne ťažko si toto uvedomiť. Že teraz musím niečo spraviť, teraz si musím odložiť na, to, na ten dôchodok, hej, a až o 40 rokov, hej, proste sa mi to vráti. A to, na to sú experimenty, hej, proste s deťmi malými, že tak čo, dám ti teraz cukrík jeden, alebo keď počkáš, o 2 hodiny ti dám 2 cukríky. Čo myslíte, väčšina detí si vyberie ktorú možnosť? Tú prvú. Hej? Lebo ten cukrík je hneď. Keď sa pozriete tu na tento zoznam, tak zapína. Hej? Čiže tie dôvody, ktoré ste povedali, samozrejme platia. Hej? Ja som teda k tomu pridal toto. No a ešte je tu niečo ako logika developera. On je platený za dodanú funkcionalitu. Hej? On je platený od toho, čo nové tomu zákazníkovi dodá. Nie za tie testy. Hej? Čiže tam je naozaj rozdiel, keď len programujete, versus, že programujete, píšete k tomu tie automatické testy, spúšťate tie testy, a to chvíľu trvá, priebežne nasadzujete ten softver, aby ste overili, že naozaj robí to, čo má, hej, aj v tom prostredí, v ktorom treba, preklikávate to stále, aby ste sa ešte viacej ubezpečili, organizujete štúdie s participantmi, hej, inými používateľmi, aby vám to otestovali. Toto všetko stojí strašne veľa energie a vlastne nie je to len logika toho developera, ale všetkých zúčastnených. Toho manažmentu, lebo však vývoj ide pomalšie tým pádom. Hej. Zákazníkov, lebo zákazníkovi to je jedno. On proste chce vidieť, že mu tam pribudol ten ďalší batón, hej, ktorý potreboval. Jemu je jedno, že tam máte ten technický dlh, alebo že teda to nie je poistené tými testami. Hej. Jeho to až tak netrápi. Čiže všetci vlastne sú nejak tak motivovaní to nerobiť. No, teraz. Každá chyba, ktorá v softveri existuje, sa dá odstrániť. Hej. Keď o nej teda vieme. Hej. Je tu však ešte problém, že koľko zaplatíme za odstránenie tej chyby. Rôzne chyby, to si asi viete predstaviť, stoja rôzne veľa úsilia, keď jednoducho mám nejaký bug, ktorý vyplýva z toho, že som jedno písmenko zabudol prepísať, hej, akože ičko na ječko pri nejakom kopírovaní, OK. Keď na to prídem, kde to je, tak to opravím veľmi rýchlo. Sú samozrejme chyby, ktoré sú také ako viacej zapečené v tej štruktúre toho programu. Vy si napríklad všimnete, že nepočítali ste s tým. Cvičiaci vám zadal nejakú nečakanú úlohu, hej. Vy máte svoj programček a cvičiaci teraz povie, dorob mi tam toto. Hej. A vy sa teraz pozrite na ten kód, ale ja som vôbec nepočítal s tým, že sa tam bude dorábať niekedy niečo také. Ja teraz musím zahodiť polku toho kódu a prerobiť to. Hej. Čiže má to akože rôzne ceny. Ale to by nebolo to najhoršie na tom handlovaní tých chýb. Najhoršie je to, že cena za odstránenie jednej chyby sa môže v čase meniť. Tá istá chyba, mení sa v čase, je cena. Nie je to odstránenia. Teraz, že ako je to možné? Ako je možné, hej, že rovnaká chyba, čo ja viem, dnes ma bude stať pol hodinu a o 2 týždne ma môže stať celý deň. Lepšie odstraňovať chyby, kým ešte tomu chápem? Výborne. Čiže kým mám ten kód v hlave, je jednoduchšie opraviť tú chybu. Výborne. Čiže po 2 týždňoch už je na tom postavených kopec ďalších vecí a ja vlastne potom asi budem musieť prerobiť aj tie veci. Ostatné, výborne. Ďalšia vec je rozdiel, že keď ste vravili, že prepíšem knižku ječku, keď to ešte není nasadené, a potom si z produkcie, to už je asi väčší prúsa. Jasné, čiže keď to mám iba u seba rozbehnuté, tak je to jednoduchšie zmeniť, ako keď to mám nasadené už na nejakom serveri, teraz to beží. A teraz čo ja s tým budem robiť, že mám to vypnúť, rýchlo to tam podhodiť nové, hej? Nemusí to úplne zafungovať, hej? Výborne. Čím neskôr chybu odstránime, tým to bude horšie, tým pádom.
čerstvé chyby vyriešime rýchlo, máme ten kód v hlave a chyba sa môže v tom softvéri šíriť ďalej, čiže zatiaľ veľmi dobre. Zmeny naozaj boli, ak sú príliš neskôr. A teraz tu mám takýto príklad. Je možné, že nebudete úplne rozumieť všetkému, nevadí, ale skúsim vystihnúť aspoň tú pointu. Všetci máte C-čko, všetci viete, čo je struct, že? Hej, viete proste, že nejaký zložený dátový typ, štruktúra. Tak tu si predstavte, že máme nejakú štruktúru. Tá štruktúra sa volá preprava a pochádza z nejakého softvéru, ktorý sa zaoberá transportom, hej, alebo zdieľaním aut, to je jedno, vyberte si. A táto štruktúra má za úlohu uchovávať, že odkiaľ kam sa niekto prepravil. Hej? Čiže sú tu nejaké časy, že kedy sa to skončilo, kedy sa to začalo, lokalita toho cieľa, lokalita toho štartu, hej, to sú nejaké GPS koordináty, hej, toto sú akože dátové typy, hej, ktoré sa tam používajú. To je nejaké miesto cieľa a miesto štartu. Hej. Dosť bežne, hej, vo vašich programoch by ste niečo takéto možno mohli urobiť teraz. Čo ďalej si k tomu predstaviť? Predstavte si, že my uchovávame na disku tie dáta, ktoré sú v týchto štruktúrach uložené. Čiže nemáme to len tak dočasne, ale máme to v nejakých tabulkách, databáze, uložené. Hej. Čiže máme nejakú jednu tabulku a v nej proste je 6 stĺpcov, ktoré sú takto pomenované a majú tam tieto svoje údaje. Teraz, kde by mohol byť problém v takto navrhnutej štruktúre? Aké by mohli byť nevýhody takto navrhnutej štruktúry? Skúsim ešte premyslieť. Skúsme. Dajme si aspoň minútku. Hej, skúste aj podiskutovať, čo by tuto mohlo byť nepríjemné, hej, pre nejakú budúcnosť. Dobre, nejaké nápady? Čo by mohlo byť zle tuto? Ja sa inak ospravedlňujem, ja mám úplne odidený hlas už celý týždeň. Jasné, dobre, to je detail, hej. Čiže tieto dve veci by som možno prehodil, jasné, ale to by nám asi neublížilo, lebo je to komutatívne, dá sa povedať, áno? Nevieme, čo prepravujeme. Nevieme, či sme to prepravili, jasné, čiže chýbajú tam asi nejaké informácie, ale tomuto som nesmeroval, hej, proste dajme tomu, že chceme evidovať len toto, áno? Kebyže urobíme pole, tak vieme z tých šiestich spraviť tri. Dobre, skúste to opísať, že čo by ste urobili teda? Aha, čiže... Ale stále si nie som istý, že ako presne by to vyzeralo, ale možno, že ste dobre na... Akože, možno na to idete dobre. A dobre, akú výhodu by nám to dalo? Takéto niečo. A premene by sa volali rovnako a rozdiel by bol v indexe. No dobre, to smeruje správne. Nejaké ďalšie nápady? Áno? Čas, lokalita a miesto, nejaké samostatné štruktúry a takisto otázka, že prečo? Dobre, čiže my sme to mali na viacej štruktúr a tam i časy boli spolu, lokality boli spolu. Dobre, čo ešte? Skôr, keby to je to pole, ale
aha, že ideme cez nejaký ďalší bod, že by sme chceli pridať, hej? A potom by sme možno mali problém to nejako rozšíriť. Dobre. To bol aký nápad? Ja už neviem, ale teraz mi tak napadlo, no? Kde sa teraz nachádzame. To je akože ďalšia informácia navyše. No dobre. Skúsim teraz ja, hej, toto bolo ťažké, toto, ak ste naozaj, že tápali teraz, tak nezúfajte, toto ešte príde, hej. Ale teraz si to predstavte takto, že mám tú tabuľku, mám ich veľa, hej, čiže túto štruktúru mám v nejakom poli, hej. Dajme tomu, že je tam veľa prípadov, kedy sa prepravujem, čo ja viem, z Bratislavy do Košic, hej. A to znamená, že ja v tom poli budem mať informáciu o GPS lokalite tých Košíc, aj tej Bratislavy, čo viem, 100 krát. Hej. Takisto ten názov toho mesta tam bude 100 krát uvedený v tej tabuľke. A teraz, čo keby som ja potreboval tie dáta upraviť? Hej. Čo keby som potreboval opraviť tú GPS lokalitu tých Košíc, lebo proste bola tam zadaná zle? Alebo pristávali akože nové domy, tak sa to posunulo niekde, hej? Prípadne niekto premenoval to mesto, hej? Viete, nový režim a tak. Prípadne si predstavte iné lokality, hej? Nemusia to byť mesta. Môže to byť, že most SNP, no predtým sa volal Nový most napríklad. Čiže chcem zmeniť tie dáta a ja ich tam mám namnožené veľakrát. Čiže ja musím potom všetky zmeniť, čo môže byť prácne. Musím na to robiť zložitejší ten skript a mám väčšiu šancu, že sa pomýlim. Zatiaľ, čo keby som mal niečo takéto, takúto štruktúru, že mám dve, hej, jedna povie, že bude, že preprava, hej, a vlastne tá bude mať tie časy iba a potom tam budú referencie na tie miesta, ktoré budú sedieť v nejakom inom poli, hej. A budú sa odkazovať len cez indexy. Možno, že takéto niečo ste mysleli. Hej. A možno nie, ale nevadí. Hej. Čiže teraz v takejto situácii by som mal jedno pole s týmito prepravami, ktoré by malo tých 100 riadkov, a tuto by som mal druhé pole, ktoré by malo len 2 riadky. Hej. A keby som tam chcel niečo zmeniť, tak to urobím oveľa ľahšie. Tomuto sa hovorí denormalizácia. Bude sa to učiť na databázach. Ale teraz pointa, prečo to hovoríme v súvislosti s tou cenou tých zmien. Keď identifikujem ten problém na začiatku, keď si vymýšľam tie dátové štruktúry, tak si to zmením za 10 minút. Ale pokiaľ ja by som mal tú aplikáciu už urobenú s týmto hore, nasadenú, tam by bol kopec dát už. A teraz si poviem, že jaj, sakra, ja to potrebujem zmeniť. Tak si teraz predstavte, že vy tie dáta musíte z tých existujúcich tabuliek nejako presypať, hej, do tých nových, nesmiete sa pri tom pomýliť a to neurobíte ručne, lebo tam budú milióny tých záznamov. Hej. Čiže musíte na to napísať pracne nejaké skripty a ešte celé to bude musieť zbehnúť tak, aby si ten zákazník nič nevšimol, pretože už mu to beží na tej produkcii. Čiže zrazu z niečoho, čo predtým vytrvalo 10 minút, sa môže stať týždenná nočná mora. Týždeň. To je akože fakt toto. Dátové migrácie, to nechcete robiť. To keď vám niekto bude ponúkať, tak pokiaľ nie ste masochista, tak zdvorilo odmietnete túto prácu. Hej. Samozrejme, môžete byť na to špecialista, môžete to mať radi, fajn, v poriadku, dajú sa aj pekné peniaze zarobiť, ale akože normálne sa tým ľudia nechcú zaoberať. Hej. Lebo je to citlivé, lebo tam si treba uvedomiť, že čo keď pri tej migrácii my urobíme niečo zlé a nejaké dáta sa stratia nenávratne. Hej. Napríklad nejaké bankové transakcie, že sa stratia. Hej. No to pôjdete pred súd a potom do basy. Hej. Alebo sa nedoplatíte do konca života. Hej. To sú takéto veci. No, dobre. OK, takže testovať treba ako na to, lebo zatiaľ som hovoril len tie motivácie. Tak, zo pár pojmov, ktoré budete v živote stretávať, tu už sa nejaké aj vyskytli. A prvé pojmy v súvislosti s testovaním, že dynamický a statický test. Hej, to znamená,
že dynamický je vtedy, keď pustím ten program a on niečo robí a sledujem, ako sa správa. Statický test znamená, že si ho len niekto číta, ten program. Alebo nejaký iný program analyzuje ten kód, počíta tam tie funkcie a podobne. Ne? Čiže to je jeden takýto pojem, aby ste vedeli, čo to znamená. Potom druhá takáto dichotómia je automatický versus manuálny. Ne? Čiže vy môžete mať naprogramovaný nejaký skriptík, ktorý testuje ten váš program, to je automatický test. Alebo máte manuálne testovanie, to znamená, že máte človeka, občas je to ten samotný developer, občas sú na to najatí iní ľudia, ktorí do toho ťukajú podľa nejakého scenára a pozerajú sa, že či to robí to, čo má. Dobre, ďalšie pojmy. Akceptačný test, to keď počujete, tak to znamená niečo také, že zákazník príde a podľa dohodnutého scenára, ktorý podpísal developer aj zákazník, nie, preklikajú tú aplikáciu a keď to skončí úspešne, tak zákazník zaplatí za ten software. Nie, čiže tohto sa všetci boja, týchto akceptačných testov, aby to prešlo. Hej, lebo tuto naozaj ide o tie prachy. Potom sú iné testy, také viacej pre developerov, napríklad tie unit testy, ktoré naopak akože testujú len nejaký malinký čas, nejakú malinkú časť toho kódu. Je to naozaj že skriptík, ktorý testuje nejakú vašu funkciu. Integračné testy, opäť to tu už zaznelo, to sú tiež automatické testy, ale testujú kúsoček väčšie časti toho programu. Potom existujú tzv. Záťažové testy. To je, že, ja neviem, pustíte tam strašne veľa požiadaviek za sebou. Alebo dáte tomu programu nejaký nezmyselne veľký vstup a testujete, že čo bude on robiť. Či mu tam nepretečú nejaké buffre, nejaké inty a podobne. Čiže zaťažíte ten program absurdne veľkými vstupmi alebo nejakou inou záťažou, aby ste otestovali jeho limity. Potom zaznelo tu už regresné testovanie. To je vlastne niečo také, že vy už máte nejaké testy napísané. A výhoda toho, že máte už testy napísané, teda automatické testy, myslím, je tá, že potom ich môžete veľakrát spustiť. Čiže vy si ich napíšete a potom ďalej program. A púšťate si ich z času na čas, aby ste zistili, či ste náhodou niečo cestou nepokazili. A keď ste pokazili, tak tie testy niektoré sa začervenajú a vy viete, niečo som pokazil cestou, výborne, pokazil som to tuto na poslednú pol hodinu. Že nie je to niečo, čo pred dvoma týždňami som robil. Nie, poslednú pol hodinu. A vy viete, máte v hlave, čo ste robili poslednú pol hodinu, takže to ľahko opravíte. Hej, záchranná sieť. Čiže to je vlastne to regresné testovanie. Hej, že zisťujem, že či som ďalším vývojom niečo nepokazil. No a potom existuje ešte jeden pojem, ktorým vás tu budem obťažovať, a to je test-driven development. A to je taký vývoj softvéru, v ktorom sa nielenže píšu automatické testy, ale oni tie testy sa píšu ešte predtým, než si napíšete ten samotný kód, ktorý oni majú testovať. To si predstavte, hej, že skôr než napíšem tú funkciu, čo má počítať, tam ten faktoriál, tak najskôr si napíšem automatický test, ktorý tú budúcu funkciu má testovať. A toto akože je veľmi silná zbraň, lebo pomocou tohto vy nielenže viete si do budúcnosti potom ten software testovať, ale to vám pomáha aj si ujasniť, že čo vlastne čakáte od toho softveru, od tých funkcií. Veľmi silná vec, veľmi málo ľudí to robí, ku podivu, lebo všetky tie dôvody, ktoré sme si povedali. Dobre, každý z tých testov je užitočný na niečo iné a je to tak preto, že aj chýb je veľa druhov. Čiže napríklad, taká tá typická chyba, že niečo si skopírujete, nejaký kus kódu, dáte si ho vedľa, máte ho ešte nejako zmodifikovať, lebo však nie je to úplne to isté, ale nejaká modifikácia, a zmodifikujete to zle. Typická chyba. Sa stalo každému z vás už. Alebo neinicializujete si nejakú premennú. Opäť, typická chyba. Prípadne, namiesto dvoch rovná sa v C-čku napíšete len jedno rovná sa. Napríklad takto. If x rovná sa 0, then. Juha, to ste sa rovno dvakrát strelili, hej? Lebo poprvé, toto sa vykoná vždy, hej? A po druhé, prepíšete si to x na 0, hej? Poznáme všetci, hej? Tak dobre,
veci tohto typu napríklad vám zachytia tie unit testy väčšinou. Hej. Lebo unit test znamená, že on sa pozrie, že robí tá funkcia pri takomto vstupe nejaký výstup, ktorý sa pri tom vstupe očakáva. Keď nie, tá svieti na červeno. Hej. Veci tohto typu sa tam prejavia. Potom sú samozrejme iné chyby, také, by som povedal, zložitejšie, napríklad deadlock. Deadlock je, že máte program, ktorý nebeží v jednom vlákne, ale beží vo viacerých vláknach. To si musíte predstaviť tak, že vlastne bežia dva programy paralelne vedľa seba, povedzme na dvoch jadrách procesora. A teraz oni si medzi sebou občas niečo vymieňajú, nejaké informácie. A niekedy ten program jednoducho čaká na informáciu od toho druhého, a kým ju nedostane, tak nepokračuje ďalej. A teraz si predstavte, že aj ten druhý môže čakať zase na informáciu od toho prvého. A vo väčšine prípadov sa to nestane. Hej? Ale občas sa to stane, že oni navzájom na seba čakajú a nevedia o tom. Tomu sa hovorí deadlock. Hej. To bola jedna chyba. A druhá môže byť napríklad, že neefektívna dátová štruktúra. Hej, že moc veľa pamäte to zaberá, nevyužívam všetky tie atribúty tej štruktúry, ale zaberajú v pamäti miesto a tak ďalej. Čiže napríklad chyby tohto typu vám budú zachytávať integračné testy, hej, alebo záťažové testy. Hej, tie deadlocky sa najčastejšie prejavia vtedy, keď sú busy tie programy. Hej. Naopak, keď sa to snažíte testovať tak nejak akože na zelenej lúke, hej, s malým množstvom vstupov postupne, tak sa tie chyby vôbec ani neprejavia. Ten deadlock si väčšinou neviete ľahko zreplikovať. Ale záťažový test vám ho môže pomôcť odhaliť. No dobre, a potom sú naozaj chyby typu, že zlý návrh dátovej schémy, to je to, čo som tu vysvetloval tých 10 minút, hej, a tam si veľmi automatickými testami nepomôžete, tam spravidla skôr tie statické prehliadky kódu účinkujú, hej, že junior naprogramuje tú štruktúru a potom sa to pozrie niekto skúsenejšie a povie si, že počúvaj ma, tu na to nemáš normalizované. Hej. Normálne expert posúdi, že treba to urobiť inak. Čiže veľa druhov testov na rôzne chyby účinkujú. Dobre, teraz dám aj nejaké príklady, aby ste mali možno predstavu, že čo to ten test vlastne je. Čiže začneme akceptačným testom. To je, ako som povedal, že zákazník príde a ide teraz ťukať do softvéru podľa nejakého scenára. Čiže teraz dám príklad jedného takého testu. Vytvorenie ponuky na prepravu. Predpoklady sú tam nejaké toho testu. Hej? Že prihlásený používateľ Jožo. Scenár testu. V hlavnom menu vyberte vytvor. Hej? Očakávaná odozva softvéru. Otvorí sa obrazovka nová ponuka prepravy. Ako začiatok zadajte Žilina. Očakávaná odozva autokomplikt po prvom znaku, že hej, sa rozroluje nejako. Ako cieľ zadajte Bratislava. Očakávaná odozva autokomplikt po prvom znaku. Ako čas odchodu zadajte nejaký dátum. Ako čas príchodu zadajte nejaký dátum. Potvrďte vytvorenie ponuky. No a potom je tu nejaký očakávaný stav na konci toho testu. V databáze je vytvorená nová ponuka. Nová ponuka je vyhľadateľná v rámci scenára vyhľadanie ponuky na prepravu. Teraz, toto tu je, že typický príklad, možno, že trošičku osekaný o nejaké detaily, že ako vyzerá akceptačný test. Toto normálne, že je zapísané v zmluve, ktorú máte vy podpísanú s tým zákazníkom, že keď toto bude fungovať tak, ako je tu napísané, tak ti dám tie prachy. Samozrejme, takýchto testov je tam potom veľmi veľa. Hej. Aj na rôzne iné scenáre a podobne. Hej. Čiže toto je, že akceptačný test. Teraz, z toho, že to je vo voľnom jazyku, alebo teda v jazyku prirodzenom, tak je jasné, že to je test, ktorý majú interpretovať ľudia. Hej. Keby sme išli na integračný test, ďalší príklad, ktorý by testoval v tomto prípade, že či sa vrátia správne informácie o používateľovi, tak to už bude nejaký skript. Hej. Čiže predstavme si, že na začiatku ja zadefinujem, toto je akože zdrojový kód toho testu. Hej. Zadefinujem nejaký request, hej, proste na takúto URL-ku. Hej. Tuto na konci je meno toho môjho používateľa, že Janko.
Potom ten request odpálim, pošlem ho proste na nejaký server, naozaj, exekútnem ho. A potom sa pozerám tým skriptom, že či Azure Dev Janko, hej, matches resource get logging, hej. Čiže mne sa vráti z toho servera nejaký response, hej, nejaké dáta. Ja sa pozriem, že či v tej štruktúre ten login rovná sa ten string, ktorý je tuto napísaný. Hej. Čiže toto tu už sa dá spustiť, hej, a jednoducho, keď mi to správne funguje, tak jednoducho zazelená sa to, a keď mi to nesprávne funguje, tak mi to zanadáva, že tuto ti to padlo. Hej. A integračný test je to preto, pretože on posiela na celý server, na celú tú moju serverovú časť tej aplikácie, kde je veľa komponentov, hej, a nejaký request zatestuje, že či oni spolu zahrajú, hej, čiže aj či tá databáza dobre zafunguje, aj či tá aplikačná vrstva tam dobre zafunguje, aj kadečo iné možno ešte. A potom tu je unit test, príklad nejakého unit testu. Predstavte si, že tam máme nejakú funkciu, ktorá sa volá, že true time, hej, a slúži na výpočet času, ktorý strávime cestou v aute. Hej, čiže máme nejakú aplikáciu, ktorá predpovedá proste, ako dlho nám bude trvať cesta, hej, a tá má nejakú funkciu, ktorá počíta, ako dlho bude trvať tranzit cez nejaké centrum mesta, pretože jednoducho to treba vedieť do toho výpočtu. Hej. Čiže tam ten test môže vyzerať nejak takto, hej, že máme nejakú triedu na ten test, hej, teda nemusíte vedieť, čo je trieda, ale pointa je, že tu si zadefinujem tie premenné, hej, nejaké, ktoré tam používam, čiže nejaké to mesto, nejaký čas. A potom si ešte nasetapujem nejaké ďalšie veci, hej, že poviem, že to mesto má priemer 5, má nejakých 250 tisíc obyvateľov, hej, a hlavný typ proste cesty v tom meste je nejaká diaľnica. Hej. Toto tam zadefinujem a potom sa opýtam tej metódy tohoto true time, hej, že cez takéto mesto, keď pôjdeš, hej, proste ráno, aká bude dĺžka toho času, a tento konkrétny test testuje, že či je nenulová. Hej. Teda, že či sa tá metóda nespráva úplne čudne, či tam nehádže nejaké záporné čísla a tak ďalej. Ono to môže vyzerať smiešne, ale tých testov na jednu funkciu máte väčšinou veľa. Hej, proste. A máte v nich aj také tie hraničné podmienky a rôzne okrajové prípady sa tam snažíte zachytiť, či vám to niekde neušlo. Hej. Čiže toto je príklad veľmi jednoduchého unit testu. Dobre, nemusíte týmto kódom rozumieť. Vôbec, akože nič sa nestane, keď ste nechápali, že nič. Dôležité je vedieť, že niečo takéto existuje a že to budete zrejme potrebovať. Áno? Máte tam preklad true time už poslednú reakciu. Kde je tuto? No, môže byť. Kde chyba? Á, jasné. Toto som písal len tak do slajdu. Och, to som vôbec nekompiloval. To v pohode. Ja tam viem ešte o inej chybe, ale to ste si možno nevšimli. Našiel by niekto? Tu hore, ale to nemusíte fakt vedieť. To city som neinicializoval. Hej. Detail. Dobre, ale to nie je podstatné. Podstatné je, že takto nejako tie testy zvyknú vyzerať. Hej. A veľa takýchto skriptíkov proste máte napísaných a v nejakom momente si ich proste púšťate. Dobre. Vždy, keď sa dá, skúste testovať automaticky. Prečo? Lebo raz napísať test a tisíckrát ho spustiť je oveľa, oveľa lepšie, ako tisíckrát manuálne klikať. Či to robí to, čo má, a kontrolovať to. Toto je akože no-brainer. Čiže ten argument, že nemáme na to čas, nemáme na to peniaze, je úplne nezmyselný. Fakt je to nezmyselné. A ono sa to vráti. Hej, lebo pri prvej príležitosti, ako vás ten test zachránil, hej, pri prvej príležitosti, ako ten test sa začervenal, že pozor, tu si niečo pokazil, tak v tom momente on už je zaplatený, ten test. Hej, v tom momente už vás zachránil. A už tú svoju, tie náklady, ktoré ste
potrebovali na jeho vytvorenie, už sa vám vrátili v tom momente. Hej. Lebo ste to zrejme chytili aj dostatočne včas. Hej. A tak ďalej. Dobre. Čiže automatické testovanie skontroluje, či je váš kód správny, zrýchli a zlacni to hľadanie chýb. Je to poistka do budúcnosti. Písanie testov pomáha software špecifikovať, čiže vy keď napíšete test, fakt si musíte premyslieť, že čo čakáte, že tá funkcia bude robiť. A to sa niekedy na začiatku akože nedá povedať. Ja som, keď som bol hlavne vo vašom veku, hej, tak ako ja som veľakrát programoval tak, že som si povedal, tu bude nejaká funkcia, a ešte som nevedel poriadne, čo ona bude vracať, ale úplne bohorovne som začal písať jej vnútro. Hej. Toto akože podľa mňa robíte často. Ja som to teda robil často. Hej. A to na jednej strane jasné, hej, môže nakoniec dospieť k dobrému výsledku, ale nemusí. Za to, keď ja si na začiatku musím povedať, že čo tá funkcia má vlastne robiť, naozaj presne, tak možno nebudem toľko tápať, keď budem písať to je vnútro. No. A okrem toho, automatické testy dodávajú odvahu veci meniť. A to je teraz takýto príklad, že neprogramujete vy sami svoj software, programujete opäť v týme. Teraz poviem vám šéf, že Jožko ochorel, ale horšie, Jožko odišiel, ne, proste do inej firmy. A zanechal tu po sebe kus softveru a ty sa o ňo teraz budeš starať, o ten softver. Tak vám sa naježia chlpy z toho, pretože vy viete, že Jožko nebol vždy úplne poriadny. Ne? A teraz vy musíte modifikovať ten jeho kód niekedy občas v tej svojej budúcej práci. No ale keby tam ten Jožko nechal za sebou aj nejaké tie testy, ktorými je ten kód pokrytý, tak vy budete mať oveľa menšie, oveľa menej sa budete báť tam niečo zmeniť, lebo budete vedieť, že keď niečo zmeníte a náhodou to pokazíte, tak vám tam nejaký strojček povie, že zle, hej, proste pozri sa, či si niečo nepokazil. Čiže toto je o tej odvahe. Ano? Dobre. Nie každý kód sa dá testovať. Dokonca na to máme aj vlastnosť, testovateľnosť. Čiže napríklad program, ktorý vyzerá tak, že jeden main, nič iné, okrem toho mainu, vnútri mainu 1000 riadkov, sa nedá testovať. Hej. Teda nedá sa testovať automaticky rozhodne, pretože ho nemáte nakrajaný na kúsky. Unit testy napríklad, ich pointov je, že mám ten kód na menšie kúsky nakrajaný, čo do akože funkcií, a potom tie funkcie jednotlivé testujem. Hej. Čiže nedajú sa tie testy napísať, že na hociaký kód. Na druhej strane je dobrá správa to, že väčšinou kód, ktorý je slabo testovateľný, je zlý ako taký, lebo to sme si už povedali predtým, že jeden veľký main je zlé. Hej. Dobre. Posledná otázka k tomuto je, že ako testovať testy? A toto je, že čistá divočina, hej, ale že či... Teraz skúsme ísť akože na metaúroveň, hej, že mám už nejaké testy napísané a ja chcem vedieť, že či oni tie testy sú dobré. Lebo nemôžem si napísať hociaký test, to môže byť dosť dobrý nezmysel, ten test, čiže testy určite majú svoju kvalitu. Hej. Ako otestovať kvalitu testov? Dám k tomu ešte takto pomocku, že ak testy prejdú, ale kód je chybný, testy nie sú dostatočné. Áno? Neviem, či rozumiem. Vytvorím si šablónu, ktorou budem... Tomu nerozumiem tiež. Dneska som asi nechápavý. Aha.
Výborne, dobre. To sedí. Toto je, že polovička toho prístupu. Áno? Že môžem skúsiť zámerne spraviť nejakú chybu a zistiť, či ten test bude negatívny. Dobre, dobre. Tu bol aký nápad? Výborne. Čiže urobím zámerne chybu a pozriem sa, či ten test padne. Áno? No. No jasné. Čiže testy samozrejme musím napísať ku všetkým častiam kódu. Áno? Čiže nie len k tej, ktorú, o ktorej viem, že funguje. Áno? Dobre, čiže kolega tu navrhuje taký iný prístup, že jednoducho identifikujem si tie hraničné prípady a idem proste metodicky vyrábať tie testy, aby som mal istotu, že oni mi dobre pokrývajú napríklad to, čo treba. To je správne, hej? Ale to je vlastne prístup, že ako tie testy nové tvoriť. Hej? Nie je to úplne, že ako testovať existujúce. To, ako testovať existujúce, naozaj povedal kolega tam vzadu, že pokúsim sa ten kód, ktorý už mám testami pokrytý, zmeniť. A keď tie testy nevyfailujú, pokiaľ mi stále budú svietiť na zeleno, tak nie sú dobré. Hej? Lebo evidentne nechytajú tie chyby dostatočne. Tomuto sa hovorí, že mutačné testovanie. Hej? Lebo sa to robí doslova tak, že poštvete nejaký program, aby navštívil ten váš zdrojový kód a začal robiť také tie veci, že prehodí znamienko v nejakej podmienke. Hej? Alebo pripočíta náhodne niekde nejaké číslo, odpočíta náhodne niekde nejaké číslo, prepíše nejaký názov pre... A takéto veci začne robiť. A tie testy... Potom sa pozerá, že či tie testy padajú alebo nie. Čiže mutačné testovanie. Toto je inak taká vec, že to keď skúsite spraviť, tak to... To akékoľvek sebavedomé bytosti, ktoré si myslia, že ich testy sú že fakt cool, tak ako toto zráža hrebienky strašne, toto mutačné testovanie. Bo fakt, že v realite je to tak, že tie testy môžu byť aj celkom dobre spravené, lebo oni očakávajú určité typy chýb, ale iné typy chýb možno ani nie a vtedy naozaj padajú. No dobre. Toľko tu mám, že k testovaniu. Sú po ceste nejaké otázky ešte? Niečo, čo vám vŕta v hlave? Nie sú. Tak dobre. Teraz sa poďme povedať o niečom kompletne inom. Hej. A bude to samozrejme to, čo som už avizoval, teda to, ako funguje FIT. Hej. Konkrétne akademická samospráva, lebo je absolútne kľúčové, aby ste... chápali vy nás a my vás. Hej. Čiže ja keď som napríklad chodil hej, do prvého ročníka, tak ja som netušil, že existujú nejaké ústavy. Hej. Vedel som meno dekana, jasné. Viete, ako sa volá náš rektor? Fikár, dobre, fajn. To som napríklad nevedel, hej. Teda vtedy, vo vašom veku, hej? No, dobre. A mám to, že takéto, že približná organizačná štruktúra fakulty. A hlavným šéfom fakulty je dekan, alebo v tomto prípade ešte dekanka. A ona má pod sebou niečo, čo mu hovoríme dekanát, a to sú rôzne oddelenia, že študijné oddelenie, alebo také technicko-prevádzkové oddelenie, ekonomické oddelenie, čo sú v podstate úradníci, hej, ktorí zabezpečujú túto... chod bežných vecí, ne? Výplaty pre nás robia a podobne. A potom, okrem toho, má dekan zástupcov, ktorí sa volajú prodekani, a rôzne poradné orgány. Ne? Čiže vy máte zrejme skúsenosť hlavne s prodekanmi pre vzdelávanie, ne? Konkrétne teraz s Peťo Pištekom, ktorý je pre bakalársky stupeň, ale máme prodekana aj pre inžiniersky, pre doktorandsky, a potom sú prodekani pre výskum, pre ľudské zdroje a podobne.
No a potom to hlavné vlastne na tej fakulte sú tzv. Ústavy. Ústavy sú nejaké združenia nás, výskumníkov a učiteľov. My na fakulte máme konkrétne dva ústavy. Prvý je, že Ústav informatiky, informačných systémov a softwarového inžinierstva. A druhý je, že Ústav počítačového inžinierstva a aplikovanej informatiky. Oni majú takéto skratky, že UISI a UPAI. Hej, to keby ste niekde počuli, tak to je toto. A teraz každý ústav má riaditeľa nejakého a potom sme tam my, učitelia a výskumníci. Napríklad, ja som na tomto ústave, na tom UISI a môjim priamým nadriadeným je tuto riaditeľ. Hej, čiže keby ste napríklad akože na mňa chceli nejako zatlačiť, že aby som dostal nejaký príkaz, tak ja ho reálne vlastne môžem dostať len od riaditeľa môjho. Prípadne od dekana, ktorý je zase jeho nadriadený. Hej. Dobre, čiže toto si treba uvedomiť, že takéto nejaké entity tu existujú. Potom sú ešte ďalšie, nejaké, že centrum výpočtových a komunikačných služieb, to sú chalani, ktorí sa starajú túto proste o sieť a o počítače, o tie projektory a tak. Je tu Cisco Akadémia, je tu Slovenská informatická knižnica, kam väčšina z vás rada chodí. Hej. Čiže toto je zhruba to, čo tu na fakulte máme, z hľadiska nejakej organizačnej štruktúry. Je dobré vedieť, že ktorý človek vlastne existuje, mať ho trošku zaradeného, aby ste netápali v tomto. Dobre, okrem toho, tu ale musí existovať niečo ako samospráva, lebo toto tu je v podstate len tá exekutíva. Hej? Ale my tu máme aj nejakú akademickú samosprávu, aj základom je akademický senát fakulty, ktorý má 12 členov, alebo má mať 12 členov, aktuálne nemá, ale bude mať raz. Hej? A ten má zamestnaneckú časť a študentskú časť, pričom teda zamestnaneckú časť tvorí na fakulte u nás 8 zamestnancov a študentskú časť tvoria 4 študenti. Hej? To je zo zákona takto, že 2:1. Máme tu potom niečo, čomu sa hovorí vedecká rada fakulty, to je akože taká rada starších profesorov a docentov, hej, ktorí dozerajú na niektoré veci a hlasujú o tom, že kto má byť ďalší docent a podobne. Potom tu máme disciplinárnu komisiu, to je niečo, kde sa nechcete ocitnúť, teda nechcete sa ocitnúť pred ňou, hej, to je komisia ľudí zložená pol na pol zo študentov a zo zamestnancov, ktorá rieši disciplinárne priestupky, či už študentov alebo zamestnancov. Najčastejšie teda prípady plagiarizmu. Hej. No a potom je tu akademická obec fakulty a to sme my všetci dokopy. Hej. My všetci zamestnanci akademickí, ktorí sme tu, a vy všetci študenti. A teraz to funguje nejak tak, že táto akademická obec fakulty vo voľbách volí tu na tento senát a ten potom recipročne schváluje členov vedeckej rady na návrh dekana, schváluje disciplinárnu komisiu na návrh dekana, volí dekana a podobne. Hej, čiže takto nejako funguje proste tá moc, hej, ona proste pochádza tuto zo spodu, hej, ale samozrejme my ako akademická obec, podobne ako občania v republike, jednoducho chodíme k voľbám len raz za čas a inak teda rozhodujú tí volení zástupcovia. Je dobré vedieť, kto je vašim zástupcom v akademickom senáte. Nie? To sú štyria konkrétni študenti, ktorí by vás mali reprezentovať a ktorí by mali vás počúvať, keď máte nejaký problém, ktorý povedzme neviete vyriešiť. Nie? Že nepochodili ste ani u prednášajúceho, ani u prodekana, neviete už kam z konopy, tak proste ešte sú tu títo ľudia, nie? Ktorí majú istú autoritu, alebo mali by ju mať, hej, a majú prístup, povedzme, k ľuďom vo vedení fakulty. Keď sa mimochodom povie vedenie, tak sa tým spravidla myslí, že dekan plus prodekani. Hej? Keď sa povie vedenie fakulty, tak sa tým myslí toto. Dobre. Potom tu máme ešte orgány univerzity. Tam je toho ešte o dosť viac, ale to vám nebudem vysvetľovať. Hej? To by bolo zbytočné, ale je možno dosť užitočné povedať, že takisto tam je nejaký senát celouniverzitný, takisto tam je nejaká celouniverzitná vedecká rada. Je tam samozrejme rektor, ten má nejakých prorektorov, hej, ktorí majú podobne porozdeľované tie kompetencie, ako majú tuto tí prodekani a podobne. Hej. Čiže do nejakej miery sa to podobá. Dobre. Spomeniem ešte také menej formálne útvary na fakulte, o ktorých je dobre vedieť. Prvá sú výskumné skupiny, o tom už sme hovorili minule, že aké existujú a
čím sa možno zaoberajú. Potom sa dá rozlišovať medzi laboratóriami, čiže to sú nejaké skôr infraštruktúrne jednotky, ktoré majú na starosti nejaký hardware, na ktorom sa ten výskum dá robiť. Čiže napríklad UXI, to sú tie eye trackery, 3D UML je zase taká virtuálna realita, počítačová grafika, to si asi viete predstaviť, Molpeer Lab je zase, to množstvo tých obrazovečiek do autobusov a tak ďalej. Čiže proste takéto rôzne netriviálne kusy infraštruktúry sa spravujú v laboratóriách. Potom sú projektové skupiny, to je keď tu máme výskumný projekt nejaký, tak spravidla tí ľudia sa potom združujú a pravidelne sa stretávajú. Čiže napríklad, ja neviem, teraz som na projekte, ktorý sa zaoberá detekciou fake news, čiže my máme každý mesiac zhruba stretnutie a sú tam ľudia, povedzme, z viacerých výskumných skupín, lebo je to trošičku premiešané, každý do toho projektu prispieva nejakou svojou časťou a tak ďalej. No a potom sú tu ešte študentské organizácie. My na fakulte nemáme žiadnu, že priamo fitkárskú študentskú organizáciu, pôsobia tu ale celo univerzitné organizácie typu INET, IAST, BEST, NTE a podobne. Dobre. Teraz otázka. Aké sú dve hlavné úlohy univerzity? Vzdelávanie a výskum. Áno. Vzdelávanie, to je vo forme študijných programov, to je to, na čom ste teraz tu, hej, ale aj tým, že vlastne šírime poznatky, alebo mali by sme šíriť poznatky smerom von, hej, že mali by sme vzdelávať aj tak, že akože ľudí na ulici, teoreticky. Potom je tu ten výskum, ten, ako vieme, sa delí na základný, aplikovaný a úlohou univerzity je robiť obi dvoje. No a čo je dôležité k tomuto povedať je, že jedno bez druhého nejde. Je to tu preto spojené, že my vďaka tomu, že robíme výskum, tak potom vieme efektívnejšie vzdelávať a zároveň tým, že vzdelávame vás, tak vás potom vieme do toho výskumu vtiahnuť. Čiže tieto dve veci sa navzájom podporujú. Otázka znie, či je to všetko, čo univerzita robí? Očividne nie, preto by som tu mal ďalšiu otázku. Čo by ešte univerzita mala robiť alebo robí, okrem toho, že vzdeláva ľudí a že sa tu robí výskum? Toto sa pýtam na to, aby sme si dotvorili ten obraz, hej? Aby ste tušili, že čo všetko sa za tými dverami, okolo ktorých chodíte, možno, že deje. Reprezentácia, to znamená čo? Prezentovať vonkajšiemu svetu hodnoty. To znie dosť dobre. No, čo ešte? Networking, že prepájať ľudí, mať prepájaciu funkciu. Súhlasím, to sa tu deje každú chvíľu, hej, že nejaká akcia, prídu sem ľudia. Áno. Čo ešte? Správa knižníc, áno. Databáz možno aj. Áno. Taký SANET, napríklad to vám niečo hovorí, SANET. Ak ste to nepočuli, tak to je univerzitná sieť, hej, ktorá, univerzitná internetová sieť, ktorá vlastne ako prvá vznikla na Slovensku, hej, a zabezpečuje vysokorýchlostné pripojenie pre univerzity. Hej, čiže áno, aj niečo takéto. Čo ešte? Aké ešte činnosti? Dobre, ja tu mám takéto, že popularizácia vedy a výskumu. To akože každý rok, ak nejdem aspoň 3-4 krát niekam, hej, proste deťom ukazovať, že aký môže byť zábavný eye tracking, hej, tak ani raz. Hej, čiže popularizovať vedu a výskum. Spolupracovať s praxou, to znamená, že naozaj spolupracovať s priemyslom na riešení problémov, ktoré ten priemysel sám nedokáže vyriešiť. Hej, väčšinou nejaký aplikovaný výskum, že to je. Ale občas sa robí aj vývoj. Vyslovene, že inžinierské úlohy, ktoré si nejakí priemyselní partneri zakontrahujú tej univerzity, lebo tá univerzita to z nejakého dôvodu vie urobiť lepšie. Typický príklad, trošku mimo nás, sú stavary.
Hej, tam kopec ľudí proste robí posudky napríklad stavebné. Potom nejaká kultivácia spoločnosti, to sú tie hodnoty, to sa veľmi teším, že ste to povedali, možno nastoľovanie tém, keď sa veľa univerzít dá dokopy a dajú nejaké vyhlásenie, tak sa tým väčšinou zaoberá verejnosť. Aj keď na Slovensku sa to moc často nedeje. Ale stačilo by sa pozrieť do Českej republiky, ako sa tam rektori napríklad spriečili ich aktuálnemu prezidentovi, ako ten prezident nechce teraz akože im vymenovať profesorov a podobne. Nejaké stráženie hodnot, to tu už zaznelo. No a potom ešte vlastný rozvoj, na to by sme nemali zabúdať, že tá univerzita sa má akože starať aj sama o seba a robiť nejakú vlastnú víziu do budúcnosti. Dobre. Ďalšia otázka. Odkiaľ berie univerzita, alebo teda poťažmo fakulta, peniaze? Čo rozhoduje o výške príjmu týchto peňazí? Ako tomu rozumiete? Odkiaľ je moja výplata? Z vašich daní. Dobre, čiže od štátu nejaké prachy. Dobre. Skúsme to ale trošku konkretizovať, že akým spôsobom možno? Prípadne, ak máte nejaké iné zdroje, tak aj sem s nimi, samozrejme. Z ministerstva školstva, áno. Čiže ministerstvo školstva nám dáva tie peniaze, nedáva nám ich ministerstvo vnútra napríklad. Hej. Áno? Z výskumu, ale to je čo? Aha, dobre, jasné. Čiže keď ja niečo opublikujem, tak ma za to odmení ten štát nejako. Dobre. Od sponzorov, áno, súhlasím, môže byť. Granty, to znamená, že ja požiadam, že takýto super projekt by som rád urobil, dajte mi peniaze. To si požiadam od štátu. A štát má na toto schémy, čiže existujú grantové agentúry, ktoré pravidelne ponúkajú, že tuto máme nejaký obnos peňazí, posielajte nám svoje projekty, my vyberieme tie najlepšie a podľa toho dostanete peniaze. Čo ešte by mohlo byť? Ako by štát mohol počítať, že koľko peňazí mám tej univerzite poslať? Počet študentov, jasné. Hej. Koľko tam je hlav? Áno, z tých komerčných projektov môžeme mať nejaké peniaze? Áno. Nejaká ďalšia podnikateľská činnosť, čiže prenajímame tu na tie priestory, alebo predáme možno nejaký nepotrebný majetok. Áno, real estate agency, hej, áno. Kvalita študentov? No kiež by, hej. To je dobrá otázka. Ako to odmerať? Kvalitu študentov? Alebo absolventov, hej. Ako odmerať kvalitu absolventov? Bo to by sa mi strašne páčilo. My máme podľa mňa kvalitných absolventov, ale ten štát to nemeria. Mali by byť monitory. Budeme ale písať test biológie? Pre jeden obor. No lenže oborov je veľa, že? A vlastne na Slovensku nie je ani tak veľa univerzít v jednom odbore vždycky. A potom je ďalšia otázka, kto by tie testy vytvoril? V tejto malej krajine, hej, kde každý každého pozná. Toto je ten problém, hej, že... No, lebo NUCEM, keď existuje, tak on má oveľa menší ten problém, ktorý rieši. Hej, proste na tých vysokých školách už je tak veľká pestrosť, hej, toho, čo by sa malo testovať, že jednoducho, keď napríklad na matfize majú nejaký totálne v odzovkách exotický študijný smer, hej, nejakú astronómiu, hej, skoro som povedal astrológiu, hej, nejakú astronómiu, hej, kde vlastne na toto máme, ja neviem, troch profesorov na Slovensku, všetci sú tam, hej, a teraz oni jediní by boli schopní napísať tie testy, hej, vlastne tak to by ako nesedelo, hej. Ale akože je to super otázka a nedá sa to tu vyriešiť za 5 minút, že ako merať kvalitu, ale je super relevantná, lebo ja to tu na slide aj mám potom, hej. Čiže, áno? Celosvetový ranking môže byť, len s tými rankingami je taký problém, že oni nie sú až tak presné.
pre naše pomery, lebo oni nám povedia, že ste od 400 do 500. Hej, ako. A možno druhá univerzita je tiež od 400 do 500 a zvyšné tam nie sú. A ja by som akože súhlasil, lebo naša tam zvyčajne je. Hej. Ale na to by tiež musela byť nejaká politická dohoda, čo samozrejme tuto nie je. Hej. No dobre, iba to zhrniem a môžeme potom kľudne pokračovať, ak vás toto zaujíma. Čiže štátne dotácie, a časť tej dotácie je naozaj od hlav, čiže koľko vás tu je. A druhá časť dotácie podľa výskumného výkonu, čiže koľko napíšem článkov a akých článkov napíšem. Či sú do dobrých časopisov alebo horších časopisov a tak. No a potom sú tu grantové schémy. V drvivej väčšine je to opäť zo štátnych prostriedkov aj z EÚ, hoci vieme si predstaviť aj, že by to boli súkromné granty, ale takých je na Slovensku strašne málo. Nadácia Tatra banky sa bije do prs, že aké oni dávajú proste granty a to je pár tisíc, hej, raz za rok, akože what, hej, proste to neurobíte nič z toho. Čiže o grant môžete požiadať, ak ste dobrý výber u vás. No a potom je tu tá podnikateľská činnosť, nejaké zákazky z praxe pre najmy, čo to ste úplne dobre trafili. Sponzorov tu nemám, lebo to je relatívne nová vec, ale áno, aj to sa nám na fakulte v posledných rokoch darilo akože zlepšiť. Dobre, v čom je tu problém? Tejto časti je naozaj málo dôrazu na kvalitu. Hlavne ten počet hlav, to je akože úplne zlé, hej? Úplne zlé, no proste je vás tam, čím viacej by vás tu bolo, hej, tak tým my dostaneme viacej peňazí. K čomu by nás to motivovalo? Prať všetko, hej? A nevyhadzovať vás, hej, vôbec. Hej? Čože? Nie je to na prvý ročník. Toto je naopak takto. Lebo toto je inak vec, ktorú si ľudia dosť zle predstavujú, povedal by som. Pokiaľ ide o to, že koľko dostaneme za študenta, tak my dostaneme najviac za študenta inžinierského ročníka, hej? Najvyššieho. Respektíve za doktoranda ešte viacej. Čiže prváci, tuto bakalári, tam je ten koeficient nejaký, že 0,7, hej, proste z nejakého normatívu, hej, jednoducho, že za vás dostávame najmenej. Hej. Čiže naozaj ten systém je nastavený tak, že keď chcem zarábať na tom, že koľko tu mám študentov, tak ich mám nabrať čo najviac a nechať ich prejsť až do konca. Hej. Čo sa tu teda našťastie nedeje, hej? Hoci, my sme radi, keď by prešli všetci, ale pri nejakých kvalitatívnych kritériách, samozrejme, hej? No dobre, ale tento systém vôbec akože na kvalitu nie je, hej? Tie publikácie, povedzme, dobre, ale aj tam sa dá podvádzať. Predatorské publikovanie, ak vám to niečo hovorí, hej? Nehovorí. To je, že niekto sa tvári, že má dobrý časopis, ale nie je to dobrý časopis napríklad. Hej? A ostatní ľudia tam publikujú a tiež sa tvária, že to je dobré a tak. Ale je to vlastne šaráda, áno? To bol prúser na ekonomické a nielen na ekonomické. To akože bolo skoro všade už. Hej? No dobre. Pôjdem ďalej. Keď by vás toto zaujímalo, samozrejme môžeme niekedy rozdiskutovať. A je dobre sa o to zaujímať, hej? Keď pôjde okolo vás nejaký článok na budúce, ktorý bude toto nejakým spôsobom diskutovať, tak začítajte sa. Je dobré mať o tom trošku prehľad, aby ste rozumeli, že čo sa tu okolo vás deje.